Poďme to takto, nebudeme okolkovať. Ano, tak ja som čítal český šport, Milan Lohovi povedal, že čo by sme robili ako české mužstvo na majstrovstvá sveta, tak čo by Slovan robil s týmto mužstvom v Líge majstrov. Nech sa na mňa hnevajú slovanisti, ale proste nie. Alebo musia hrať úplne nič. Proste takto, to je málo, to je vyskočené. Ale Európska...